Do dlhého zoznamu školských aktivít Strednej priemyselnej školy v Snine pribudla ďalšia Ekodeň 2013. Pripravili ju v 2. novembrový útorok v príjemných priestoroch novej jedálne pre žiakov 9. ročníkov miestnych základných škôl. Zameraná bola na obnoviteľné zdroje energie a ochranu životného prostredia. Začať u seba je prvý krok a keď si to zvolíme práve v tom našom regióne, keď pochopíme, že budeme chrániť svoj región, pochopíme to, že bude potom vyzerať takto krásne aj celá Európska únia. Toto bol náš leitmotív, ktorý nás sprevádzal práve v tejto myšlienke, alebo týmto krédom sa niesol aj celý náš dnešok. Prednáška o obnoviteľných zdrojoch, ukážky ich praktického využitia prostredníctvom malého školského laboratória, prezentácia správy Národného parku Poloniny o hodnotách najvýchodnejšieho chráneného územia, tie sa striedali so zaujímavými súťažnými úlohami pre 6 trojčlenných družstiev. K vybojovaným bodom boli pripísané tie, ktoré škola získala za zber elektroodpadu. Najúspešnejší boli žiaci zo základných škôl Pavla Orsága Hviezdoslava, budovateľskej a študentskej. Týmto sme chceli ukázať našim deviatakom, že nemusíme sa učiť, dá sa povedať, len z knih, ale môžeme využívať tie obnoviteľné zdroje aj v praktických ukážkach, ako sme videli. Napríklad boli to nejaké tie domčeky, ktorými sme svetili si solárnymi konvektormi. Bolo to také zabavné, hravé a niečo som sa popri tom naučil. Je to praktickejšie na škole, len že v kuse niečo písať a doma sa učiť. Je to tu praktické, je to nám znázornenie napríklad. O to nám ide približiť to vyučovanie žiakom tak, aby nemali ho len teoretické, aby ho nevideli len na obrázku v učebnici, ale aby tie makety, tie modely, ktoré ako dnes sme mohli vidieť, sú ozaj nádherné a funkčné, hlavne keď si ten žiak ozaj že predstaví, keď sa zasvietí, vidíme, aký zdroj energie žiarovka dostala a on si to ozaj že vidí a pospája, tak vtedy vidíme, že ozaj tá energia prišla z niekadiaľ, on si vie predstaviť skadiaľ, videl to, nielen si to prečítal. Keďže Ekodeň hravou nenásilnou formou učil a vychovával, nás zaujímalo, s akými informáciami sa mladí ľudia rozchádzali. Najviac vodných elektrární je na váhu. Neobnoviteľné sú ropa, zemný plyn a uhlie. Mňa zaujímalo 7 divov okresu, napríklad Starina tam patrila, Hostovické lúky, tam bolo drevené kostolíky v uliči. Sužica je prales na Slovensku. Kremenie neznáme tým, že sa tam stretávajú hranice štátov. Ľudia by si mali uvedomiť, že tak energia by sa mala využívať tak, že by bola z obnoviteľných zdrojov, lebo tiež veci tu nebudú stále a treba sa tým zamysliť. Netradičný deň pripravený pedagógmi a študentmi školy sa konal v rámci programu Euroškola 2014. Všetci veria, že ich aktuálna téma a jej inovatívne spracovanie posunú snínsku priemyselku medzi 8 najlepších škôl, ktoré vycestujú do Štrasburgu. Zo Sniny Iveta Buraďová.